Slovensko-izraelské vzťahy neurčuje len spoločná minulosť, ale aj prítomnosť. Zatiaľ, čo u nás sledujeme vývoj na Blízkom východe, Izraelčania sú dobre informovaní o dianí u nás. Aj preto si predsedovia parlamentov mohli vymeniť informácie, ktoré sa k týmto témam viažu. Ako vnímajú v Izraeli našu politickú scénu? Majú recept na to, ako môže malý štát prežiť v susedstve veľkých národov? Odpovie predseda Knesetu štátu Izrael Juli Edelstein. Už zajtra by mala odletieť do vesmíru prvá slovenská družica SK Cube. Čo nesie na palube a aké experimenty ju čakajú? Odpovedia Michaela Musilova a Jakub Kapuš zo Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity. To všetko v dnešnej téme dňa. Vitajte pri jej sledovaní. K rozšíreniu vedomostí žiakov o holokauste by mali prispieť aj exkurzie na miesta, ktoré odkazujú na túto tragickú kapitolu dejín. Jedným z nich je Múzeum holokaustu v Seredi. Od nového školského roka by tam mali mať žiaci základných škôl bezplatný vstup. Predseda parlamentu Andrej Danko to oznámil potom, ako spoločne so svojím izraelským kolegom, predsedom Knesetu, múzeum navštívili. Predseda Izraelského zákonodárneho zboru sa počas viacdňovej návštevy Slovenska stretol s premiérom, ministrom zahraničných vecí a prijal ho aj prezident Andrej Kiska. S predsedom nášho parlamentu okrem iného navštívili aj Múzeum holokaustu v Seredi. Prehliadku zakončili pri expozícii venovanej oceneniam Spravodlivý medzi národmi. Toto vysoké vyznamenanie štátu Izrael sa udeľuje od 50. rokov z rozhodnutia Knesetu tým, ktorí pomáhali Židom. Ja som veľmi rád, že Slovensko malo množstvo záchrancov, že dokonca sa zaraďujeme medzi popredné krajiny v počte vtedajšieho obyvateľstva k počtu vyznamenaných. Ja ako syn tých, ktorí holokaust prežili, môžem iba vysloviť želanie, že ak by bolo o 100 tisíc viac takých, ktorí by si zaslúžili ocenenie Spravodlivý medzi národmi, nebolo by 6 miliónov vyvraždených. Znova zopakujem tú vetu, ktorú niektorí na Slovensku zosmiešňujú, že áno, len človek človeku dokáže tak ubližiť, ako sa dialo i na týchto miestach v minulom období. Preto je veľmi dôležité, aby sme i my na Slovensku povedali jedno veľké prepáčte. K eliminovaniu xenofóbie a antisemitizmu v spoločnosti by mali prispieť aj exkurzie žiakov na miesta, ktoré ukazujú, aký bol holokaust a jeho dôsledky. Aby sme im vysvetlovali, ako dobrí Slováci bojovali s tými zlými Slovákmi. Toto miesto je skutočne tým, ktoré by mali navštevovať hlavne teda žiaci základných škôl v 8. a 9. ročníku. Základné školy by mali mať od nového školského roka vstup do Sereckého múzea bezplatne. S ministrom školstva sa na tom operatívne dohodol predseda parlamentu Andrej Danko. Zdôraznil, že jeho snahou je, aby tieto expozície videl každý žiak. Blanka Dolková, TA3. Hosťom dnešnej témy dňa je predseda Knesetu, pán Juli Edelstein. Welcome to Slovakia. Thank you. Vítajte na Slovensku. Ste tu po prvýkrát. Aké sú vaše prvé dojmy? Môj dojem je veľmi pozitívny. Musím priznať, že som nemal veľa času pozrieť si pamiatky, ale všetky stretnutia, ktoré som mal s môjim partnerom, s predsedom parlamentu, s premiérom, ministrom zahraničných vecí, s pánom prezidentom, všetky stretnutia boli vo veľmi priateľskej atmosfére a hovorili sme o konkrétnych oblastiach, v ktorých by sme mohli spolupracovať v budúcnosti medzi oboma krajinami. Mohli by ste byť o niečo konkrétnejšie ohľadne tém, o ktorých ste diskutovali? Pokiaľ ide o parlamentnú spoluprácu, to je moja hlavná úloha, sme hovorili o spoločných zasadnutiach rozličných výborov k témam, ako je veda, internet, kybernetická bezpečnosť, mladá generácia, environmentálne otázky. Všetky tieto témy, si myslím, sú predmetom záujmu oboch krajín, a urobíme maximum preto, aby sme ich ďalej rozvíjali. Možno aj preto, že sedíme v tomto múzeu v Seredi, je história veľmi dôležitá, no ale čo len história? Aj súčasnosť je zaujímavá. Najmä preto, lebo na Slovensku sa zmenila politická situácia a v parlamente máme niektoré politické nové strany. Sledujete aj situáciu na Slovensku?
Sledujeme podrobne túto situáciu a hovorili sme o nej i na stretnutiach. V podstate ja som ani nemal priestor o tejto téme hovoriť, pretože bola to slovenská strana, ktorá veľmi úprimne nadniesla túto tému. A môžem hovoriť z mojich osobných dojmov a na základe toho, čo som počul od pána veľvyslanca alebo ministra zahraničných vecí a tých, ktorí mi pomohli pripraviť sa na túto návštevu, je, že Slovensko sa snaží úprimne zaoberať svojou minulosťou. Slovenská história zahŕňa slovenský štát a režim, ktorý spolupracoval s nacizmom a prišlo k vedomému presunu Židov, k deportáciám Židov do koncentračných táborov. Súčasťou histórie je aj zavraždenie Heinricha a potom sú tu ďalšie otvorené okamihy. Vieme, že mnohí Slováci sa snažili ukryť počas druhej svetovej vojny Židov, napriek tomu, že sa vystavili nebezpečenstvu. Takže je to pomerne komplikovaná minulosť a my všetci sme boli obeťami nacizmu. Židia boli obete nacizmu a týmto sa dostávame k súčasnej situácii. Myslím, že toto múzeum nie je niečo, čo potrebujú Židia. Je dôležité, aby sme na holokaust nikdy nezabudli. My máme našu vlastnú históriu. Ja som druhá generácia tých, ktorí prežili holokaust. Hovoril som s mojimi rodičmi o tom, čo všetko prežili. Hrozný masaker, ktorý sa stal. No myslím si, že toto miesto, toto múzeum v Seredi je potrebné najmä pre mladú generáciu Slovákov, aby si uvedomili, že neonacistická strana alebo populistická strana nehovoria o deportáciách Židov, ale sú to len reči. Holokaust nezačal s deportáciami Židov a s pracovnými tábormi. Začali jednoducho tým, že niektorí ľudia začali hovoriť, obviňovať Židov, že tí sú za všetko zodpovední, že im berú príjem, že kríza je z dôvod, túto krízu spôsobili Židia. A tieto nebezpečné populistické slogany presne viedli k tomu, kam sa nechceme dostať, ku pracovným táborom, koncentračným táborom a plynovým komorám. A to je poučenie. Každá krajina sa musí poučiť zo svojej vlastnej minulosti. V takýchto prípadoch je však veľmi, veľmi dôležitá aj konkrétna terminológia. Ak sa rozprávame o tom, čo je ešte prípustné a čo už je za hranicou, najmä s takýmito ľuďmi, oni často argumentujú, že si hovoria len svoje názory, svoje mienky a využívajú právo na slobodu prejavu. Existuje niečo ako slovník tej terminológie, ktorá je už za hranicou, tak, aby to mohlo pomôcť našim sudcom alebo našim prokurátorom, keď sa dostávajú do sporov s takýmito ľuďmi? Na stretnutí s mojim partnerom, predsedom parlamentu Dankom, sme hovorili práve o tomto probléme, ako legislatívne upraviť niektoré veci, napríklad popieranie holokaustu, xenofóbne prejavy, antisemitské prejavy a zároveň máme slobodu prejavu. My všetci chceme žiť vo svete, kde ľudia môžu otvorene hovoriť. Aj tá práca sa vykonala. Je to vždy ťažké, je to vždy náročné a vždy bude v konečnom dôsledku na sudcovi, aby rozhodol, pretože tá hranica je veľmi tenká v týchto prípadoch v demokratickej krajine a Slovensko je demokratickou krajinou. Existujú súdy, existuje justičný systém, predpokladám, že bude správna legislatíva a potom sudcovia budú musieť rozhodnúť o tom, kde končí sloboda prejavu a kde začína podnecovanie nenávisti. My sa venujeme rovnakým témam a ja hovorím vám vždy vo svojich prejavoch, že potrebujeme mať úplnú slobodu prejavu, ale nulovú slobodu pri podnecovaní nenávisti. Our general prosecutor will go another way
Naša generálna prokuratúra sa rozhodla ísť trocha inou cestou a rozhodla sa rozpustiť túto politickú stranu. Neobávate sa, že by to mohlo viesť k zamieňaniu si martírov z minulosti a vyrábaniu martírov v súčasnosti práve z týchto ľudí, z týchto politických strán? Of this political parties from today. Well, I can't give advice because I'm not familiar enough with all the details of Nedokážem asi v tomto poradiť, pretože nepoznám všetky detaily a podrobnosti tejto otázky tu na Slovensku. Mám len isté informácie od kolegov a partnerov, no ako sa hovorí v angličtine, diabol je v detaile, ale vzhľadom k tejto skutočnosti si myslím, že my všetci podporujeme demokraciu. My bojujeme za demokraciu a my všetci chceme demokraciu, aby ľudia mohli spolu fungovať vrátane menšín. A hovorím vám to vždy v Izraeli, nielen na Slovensku, je, že bojovanie za demokraciu a spolužitie zahrňa boj proti extrémistom, boj proti budúcim teroristom, boj proti tým, ktorí chcú poškodiť, narušiť demokraciu. A opäť, hranice sú tu veľmi tenké a nemôžeme zaviesť totalitárny režim, ktorý by potlačoval všetky prejavy slobody. V tomto prípade neonacistické strany jednoducho nepatria do demokratických režimov, pretože oni nehrajú podľa demokratických pravidiel. A ak by som mal konkrétnu radu dať slovenským občanom alebo slovenskej vláde, nebol by som príliš opatrný, pokiaľ ide o otázku vytlačenia istých politických strán na okraj spoločnosti alebo mimo zákon. When it comes to issue of really pushing outside the limits of the law certain legislators or certain political parties. What we have in common, Slovaks and the people in Israel. Slovensko a Izrael nemajú spoločnú len veľmi zložitú históriu, ale to, čo máme spoločné, sú aj veľmi silní susedia, veľké národy, veľké krajiny. Máte nejaký recept na to, ako zostať stabilný a prežiť v takomto susedstve? In such an environment. There is no one line to answer that, but this is a question people ask me. Nedá sa jednoducho zodpovedať táto otázka, ale dostávam ju od ľudí veľmi často. Myslím, že z hľadiska histórie Izraela sú dôležité dve veci. Hrozba vždy existovala, dokonca aj existenciálna hrozba. Na začiatku 5 arabských krajín okolo nás zaútočili na krajinu, ktorá ešte neexistovala. Nič, čo by sa podobalo spoločnosti, ekonomike alebo vojenskej sile. A my sme sa postavili tejto výzve. Myslím, že to, čo sme sa naučili, je skutočnosť, že vydať sa na cestu demokracie a pridržiavať sa jej je veľmi dôležité. Je veľmi ľahké povedať. A mnohí ľudia to hovoria v rôznych častiach slova. Áno, demokracia je dobrá. Francúzsko, Holandsko, áno. Tí majú opozíciu, koalíciu. Tí sa nemajú čoho báť. V našom prípade, v našej ťažkej situácie, je potrebný silný líder, ktorý nás bude chrániť, ktorý nás prevedie týmito ťažkým obdobím. Ale to sa nikdy nestalo v Izraeli. Vždy máme vokálnu opozíciu, ktorá útočí na vládu, politické zmeny a vďaka Bohu sme prežili. A tým sa dostávam k druhému bodu. Prežili sme, nejde tu len o fyzické prežitie, ale prežili sme ako krajina. Krajina, o ktorej sa hovorí ako o priekopníckej krajine s rozvinutou medicínou, technologickými zmenami. Sme krajina, ktorá je schopná fungovať v porovnaní s ďalšími, oveľa väčšími krajinami, ako je Čína a podobne. Tieto krajiny podpisujú s nami ekonomické zmluvy o spolupráci a to je možno i moja odpoveď na Slovensko. A keď sa pozriem okolo seba, vidím, že vaša ekonomika je v dobrej kondícii. Ľudia sa zdá, že sú v celkom dobrej pozícii. Máte pravdu, to okolie je veľmi dôležité, ale to, čo počujem od kolegov, nie je sťažnosť na ťažkú situáciu. Nie
to, ako v mizernej situácii sa nachádza Slovensko, ale naopak ide o investície do budúcnosti, o vzdelávanie, vedu, priemysel. A to, si myslím, je presne izraelský recept, o ktorom hovoríme. Týmto receptom je teda urobiť si to po svojom, podobne ako v piesni Franka Sinatru? Urobil som to svojím spôsobom, áno. A zároveň každá krajina má svoju vlastnú cestu. Existujú isté základné princípy, demokracia, rozvoj, postarať sa o svojich občanov. Ale vždy prichádzajú nové odpovede a myslím, že, a poviem to ešte raz, ak by som mal poradiť krajine, ktorú navštevujem prvý raz, prajem si skutočne úspech a Slovensko je jedným z najlepších priateľov Izraela v Európe a preto som si dovolil podeliť sa o izraelskú skúsenosť. A na základe toho, čo vidím tu u vás, som pomerne optimistický, pokiaľ ide o budúcnosť Slovenska. Let's go from Slovakia to Israel. How do you see the international? Presuňme sa zo Slovenska do Izraela. Rusko sa snaží ovládnuť situáciu v Sýrii a pán Kushner, manžel Ivanky Trumpovej, údajne chce vyriešiť problém medzi Izraelom a Palestínčanmi. Myslíte si, že tieto veľké krajiny, tieto superveľmoci môžu zabezpečiť bezpečnosť Izraela? Tí, ktorí vyriešia túto situáciu, a ja verím, že v končnom dôsledku vyriešime tento problém a medzi Izraelom a Palestínou, to môže urobiť len Izraelčania a Palestínčania. Ďalší môžu pomáhať. Či už sú to veľmoci, ako Spojené štáty, alebo susedné krajiny, i ďalšie krajiny, ktoré chcú napomôcť pri dosiahnutí dohody a nehovoriť len o deštrukcii Izraela. My si veľmi vážime všetku túto pomoc. Nepáči sa nám nestabilita pri našich hraniciach a to, čo sa deje v Sýrii, je presne táto nestabilita. A to je práve príklad, kde vidíme, ako dve veľmoci sú na dvoch stranách konfliktu a sú zapojené do situácie, kde sa ukazuje, že na oboch stranách konfliktu sú negatívne sily. Ten problém v Sýrii nespočíva v tom, že tí dobrí nie sú podporovaní. My v tomto regióne môžeme hovoriť o tom, že sme mali v Československu pozitívne síly v 68. v Maďarsku alebo v Sovietskom zväze, pokiaľ ide o disidentov. A niekedy sa sťažujeme, že tí dobrí neboli podporení. Ale v Sýrii nie sú žiadni dobrí. Je to islamský štát, ktorý bojuje proti mesiarovi z Damasku, ktorý je zodpovedný za zabitie 100 000 vlastných občanov. Islamský štát je zodpovedný za veci, o ktorých dokonca ani nechcem tu hovoriť. Tu v tomto múzeu v Seredi. A každá strana jednoducho má záujem o svoje vlastné výhody a nevidí tento globálny obraz. Nás to veľmi trápi. My ako malá krajina sa snažíme robiť istú koordináciu a minimálne zaistiť, aby neprišlo k ďalším konfliktom. My samozrejme máme obmedzené ruky, ale áno, v niektorých prípadoch sme pomohli ľuďom, ktorí prišli na naše hranice. Možno boli medzi nimi teroristi, v každom prípade naši lekári im pomohli. Tá situácia je zložitá a my si musíme uvedomiť, že keď príde koniec tohto konfliktu, už nebude existovať Sýria, ako ju poznáme z minulosti. A myslím, že, ako som povedal už predtým, krajiny, ktoré teraz ukazujú svaly, budú sa musieť rozhodnúť, ako zreorganizujú situáciu a vytvoria novú Sýriu, aby sme nemali ďalšie pretrvajúce konflikty o 10 rokov. Veľmi pekne vám ďakujem za tento rozhovor. Budem rád, keď opäť navštívite Slovensko, že budeme môcť v takomto rozhovore pokračovať. Rád sa sem opäť k vám vrátim. Ďakujem veľmi pekne.
Zo záznamu ste teda mohli vidieť môj rozhovor so šéfom izraelského Knesetu a teraz poďme k ďalšej téme. Polícii sa podarilo objasniť ďalšie prípady korupcie a vydierania. A zatiaľ, čo v jednom prípade išlo o stovky tisíc eur, v druhom naopak len o desiatky. Z príjmania úplatku totiž obvinili docenta istej vysokej školy v Bratislave. Odmenu prijal za absolvovanie skúšky. Väzenie ale hrozí aj študentkám. Kriminalisti okrem toho zadržali aj dvoch nebezpečných vydieračov. Čím viac eur, tým lepšia známka za skúšku. Takéto praktiky sa odohrali na Vysokej škole zdravotníctva a sociálnej práce Svätej Alžbety v Bratislave. 5 študentiek malo problém so skúškou z predmetu vývinová psychológia. 40-ročnému docentovi preto zaplatili spolu 150 eur. Pri skúške vkladali do výkazu o štúdiu na Vysokej škole po študentsky do indexu finančnú hotovosť bankovky, ktoré následne pedagog, ktorý viedol skúšku, prijal. Pre vzatiu peňazí od študentiek došlo vo fakultnej nemocnici v Nových Zámkoch. Práve tam má škola prenajaté priestory na výučbu. Zaujímavosťou je, že o korupčných praktikách sa policajti dozvedeli od svojich informátorov. Do miestnosti, kde sa uskutočnila skúška, preto nasadili odpočúvacie zariadenia a informácie sa potvrdili. Nebol oznámený žiadnou stranou korupčného správania ani študentkami, ani pedagogom. Išlo o operatívne poznatky polície. Vedenie vysokej školy sa o prípade dozvedelo z policajnej tlačovky. Obvinený pedagog Peter nie je interným zamestnancom školy. Tá tolerancia našej školy je voči tomu je nulová. Pokiaľ sa bude jednať o externého pracovníka, tak v tomto prípade my takýto pracovný vzťah samozrejme, hneď ukončíme. Obvinenému docentovi hrozí za korupciu 8-ročný trest. 3 roky za mrežami môžu stráviť aj študentky, ktoré pedagoga podplatili. K druhému odhalenému prípadu došlo pred 2 týždňami v Maďarsku. Práve tam sa zdržiavali dvaja nebezpeční vydierači, Abdul a Khalid. Ich obeťou sa stal bývalý obchodný partner zo Slovenska, od ktorého chceli 400 tisíc eur. Za to, že v Maďarskej republike nebudú ovplyvňovať konanie, ktoré vedia zvrátiť do podoby falošných svedeckých výpovedí, kde ho budú usvedčovať z lúpeže. Páchatelia vylákali poškodeného do Komárna, kde im zo strachu odovzdal 200 tisíc eur. To ale nebolo všetko. A ako záruku, že ďalších 200 tisíc bude vyplatených, bol odovzdaný osobný motorové vozidlo Aston Martin aj s dokladmi. Jedného z páchateľov kuklači zadržali len pár minút po odchode s luxusným autom z čerpacej stanice. Za vydieranie hrozí páchateľom až 25 rokov za mrežami. Peter Hlávek, TA3. Našim ďalším hosťom je dnes riaditeľ Národnej kriminálnej agentúry, pán Peter Hraško. Vítajte u nás. Dobrý večer. Dobrý večer. Nie je to každodenná záležitosť ani pre novinárov, aby sme sa mohli rozprávať s tak vysoko postaveným policajným dôstojníkom, navyše šéfom Národnej kriminálnej agentúry. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste si našli čas pre divákov televízie, teatry. Videli sme, ako ste popísali niektoré tie prípady, ale predsa len poznáme tú situáciu už z minulosti, čo sa týka odhaľovania korupcie. Nie je to vôbec jednoduchá záležitosť. Nasadená mala byť v tom prípade, ktorý sa týkal tej vysokej školy, aj policajná kamera. Ako to ide, alebo ako sa to rieši v súvislosti s nasadením takéhoto prostriedku? Pri odpočúvaní s tým musí súhlasiť sudca. Je to tak aj pri nasadení takéhoto prostriedku, teda kamery? Áno. Hodnotíme ich ako informačno-technické prostriedky, kde ide výrazný zásah do osobných slobôd osoby, u ktorej sa takýto prostriedok nasadzuje. Čiže tá prísna regulácia podlieha či už schvaľovaciemu procesu vo vzťahu vyšetrovateľ, podnet, prokurátor, návrh a sudca samotný príkaz na vydanie takéhoto prostriedku. Je to prísne regulované a evidované. Takže v tomto prípade tam určite tieto záležitosti boli vykonané a sudca teda dal povolenie na použitie takéhoto prostriedku. Ale keď si spomeniem, ak som spomínal tie problémy, ktoré napriek tomu môžu vzniknúť, napríklad na prípad Karlína, kedysi pomerne známa kauza, tam sa z počiatku zdalo, že teda dôkazy budú dostatočné. Ten, ktorý odovzdával úplatok, spolupracoval s políciou. Nakoniec sa však prípad skončil na tom, že žiadateľ s tými peniazmi, ktoré mali byť odovzdané, nikdy neprišiel do styku. To znamená, on sa ich ako keby nedotkol. Podarilo sa vám v tomto prípade zabezpečiť naozaj také dôkazy, že takéto argumenty nebudú mať váhu?
Využitie práve informačno-technických prostriedkov má za cieľ zabezpečiť také dôkazy, ktoré budú viesť k vzneseniu obvinenia nezávisle na priznaní alebo spolupráci osob zadržaných, eventuálne obvinených už. Tak tomu bolo aj v tomto prípade tých podplácajúcich študentiek a pedagóga, ktorý prijal úplatok. A keďže povinnosťou orgánu činného v trestnom konaní je pred takýmito úkonmi, ako je výsluh obvineného, oboznámiť osobu obvineného so všetkými zabezpečenými a vykonanými dôkazmi, tak tomu bolo aj v tomto prípade a pod ťarchou takto získaných dôkazov sa osoby k skutku doznali a samotný ten proces, ktorý prebieha, je výrazným posunom k tomu, že budú môcť potom náležite žiadať prokurátora po ukončení vyšetrovania na konanie o dohode a vine a treste. Určite je to zaujímavé aj z toho pohľadu, že sa teda priznali, nie je to úplne bežné. A v dnešnej dobe naozaj ľudia popierajú a niekedy aj nos medzi očami, len aby sa vyhli nejakému stíhaniu. Pravdepodobne teda tie dôkazy naozaj boli zabezpečené dostatočne a boli dostatočne presvedčivé aj voči ním. Koniec koncov o tomto hovoril nedávno predseda vlády, keď rozprával, že odhaľovanie korupcie jednoducho nie je možné bez toho, aby si niekto nepripol ten mikrofón alebo nezabezpečil tie obrazové zábery, respektíve neinformoval políciu vopred, že niečo také sa môže diať. Bol to aj tento prípad? Viem, že ste sa k tomu už čiastočne vyjadrovali aj na tlačovej konferencii. Áno, na odhaľovanie, zisťovanie a usvedčovanie páchateľov zločinov, trestných činov korupcie, trestných činov extrémizmu, legalizácie príjmov z trestnej činnosti a trestných činov páchaných verejnými činiteľmi, je možné použiť v zmysle ustanovenia trestného poriadku inštitút agenta. Toto nebol ten prípad. Tie slova, ktoré ja nechcem komentovať politikov, ale vyjadrím sa k tomu tým, že samozrejme, občianska statočnosť a istá miera takej osobnej zodpovednosti a cti svedčia aj o tom, že takíto ľudia, keď prídu podať svedectvo o tom, že sa má stať korupcia, sú ďaleko lepšie dokumentované prípady do budúcna. Určite to môže prispieť potom k stíhaniu týchto ľudí, ale kto bude konkrétne stíhaný v tomto prípade? Tam sa hovorí teda nielen o tom, kto bral úplatky, ale aj o tých dievčatách, ktoré dávali. Je to pomerný zásah, aj veľký zásah do ich života. Je to naozaj tak teda, že aj oni sú trestne zodpovedné? Sú to študentky, sú to mladí ľudia, predsa len nešlo o príliš vysoké sumy? Áno, v tomto prípade trestný zákon nerozlišuje výšku poskytovaného úplatku. Trestná je aj takéto v odzovkách smiešné sadzby, ktoré sú ponúkané ako úplatok. A keďže v tej policajnej hantírke je to uvádzané tak, že je to zrkadlo, to znamená, je trestné aj ten, kto úplatok dáva, aj ten, kto úplatok prijíma. Tak tomu aj v tomto prípade. To znamená, je jedno, či dám 5 eur, 10 eur, 20 eur, stále mi hrozí rovnaký paragraf, aj rovnaký trest, alebo ten trest sa trochu odvíja od výšky toho poskytnutého úplatku? Výška úplatku nesúvisí priamo úmerne s výškou trestu. Rozhodujúce sú iné okolnosti. V tomto prípade takou okolnosťou je, že uvedený skutok bol spáchaný osobou pedagoga. A to je iný výchovný účinok, ktorý by mal on aplikovať a používať v praxi. Možno tomu môže ešte priťažiť, keď išlo v tomto prípade o človeka, ktorý má vychovávať ľudí a nie ich takýmto spôsobom nasmerovať práve k trestnej činnosti. Predsa len ale v tých predchádzajúcich korupčných prípadoch často tí páchatelia hovorili, že to nebol úplatok, to bol dar. Veď koniec koncov ja môžem darovať komu chcem, čo chcem. Aký je rozdiel medzi úplatkom a darom? Tá hranica je u nás definovaná tak ako množstvo iných pojmov, ktoré sa vyskytujú v trestnom zákone. Tak aj tu je úplatok definovaný ako vec alebo iné majetkové alebo nemajetkové plnenie, na ktoré nie je právny nárok. A ak by som to mal v takom jednoduchšom zrozumiteľnom jazyku povedať a porovnať to s tým darom, tak dar je niečo, čo dávate dobrovoľne a neočakávate za to protislužbu. Pri tom úplatku je to forma tiež dobrovoľnosti, ale očakávate nejakú protislužbu. Pri tej hodnote je nehrá prakticky úlohu ani výška úplatku, nie je rozhodujúca pre výšku trestu a rovnako ani pri tom dare. Pri tom,
keď postavenie ponúkajúceho a prijímajúceho pri dare takisto nie je rozhodujúce, pri úplatku áno. Ten, kto úplatok príjme, disponuje nejakou rozhodovacou právomocou a môže nejaký proces alebo procesy, ktoré môžu byť v budúcnosti, ovplyvniť. Takže to je taký základný rozdiel. Možno ešte jedna okolnosť, ktorá je z nášho pohľadu veľmi zaujímavá z hľadiska operatívnej pátracej činnosti, je, že odovzdávanie darov bežne prebieha možno aj na verejnosti, možno aj za účasti médií. Pri úplatku je to snaha ukryť, utajovať. Jasné, keď žiak príde a dá učiteľke kyticu, asi to nie je úplatok na deň učiteľov alebo niečo podobné. Poďme k druhému prípadu, v ktorom majú mať prsty aj zamestnanci daňového úradu. To už je trocha nebezpečnejšia činnosť, keď tí, ktorí majú zabezpečovať právo, sa naopak stavajú na stranu tých, ktorí chcú nejakým spôsobom právom manipulovať a získavať z toho nejaký prospech. Do akej miery spolupracuje NAKA, Národná kriminálna agentúra, s finančnou správou aj na kontrole a monitorovaní možností takýchto trestných činov, ktoré nerobí niekto zvonku, ale ktoré páchajú možno úradníci priamo na finančnej správe? Tak ako policajný zbor, aj finančná správa a finančné riaditeľstvo má nastavené interné vnútorné procesy práve na ten takýto kontrolný systém a je povinnosťou práve kontrolných inštitúcií a orgánov zistiť pri podozrení spáchania trestných činov korupcie odovzdanie a zabezpečenie všetkých podkladov okamžite inštitúcií, ktorou v rámci vyšetrovacích právomocí disponuje pre policajný zbor Národná kriminálna agentúra, to je Národná protikorupčná jednotka. V týchto prípadoch dozor vykonáva Úrad špeciálnej prokuratúry a môžem povedať, že je to taká exkluzivita Národnej kriminálnej agentúry vyšetrovať trestné činy korupcie. Spolupráca tých prípadov nie je veľa. Nie je veľa, veľa je latentných. A to je úlohou operatívno-pátracej činnosti, či už v ich rezorte, alebo aj vo všetkých rezortoch, kde dochádza k nakladaniu s právomocami a najmä s finančnými tokmi. To je veľkým lákadlom pre potenciálnych zlodejov v zmysle príslovia príležitosť robiť zlodeja. To znamená, tam sa zameriava potom ale tá preventívna činnosť, či už polície, alebo aj kontrolných úradov, alebo kontrolných orgánov finančnej správy. Tá prevencia nie je možno tak účinná ako represia. Vnútorné nastavenie správnych mechanizmov kontrolných inštitútov je asi tým najlepším odrazom toho, že inštitúcia úspešne zvláda aj takéto nástrahy. Otázkové, ako ste prišli na to, že títo zamestnanci niečo podobné páchali, bolo to podobné ako v tom predchádzajúcom prípade? To znamená nejaké odpočúvanie, nejaké kamerové záznamy? Toto nebol prípad, kde boli použité technické prostriedky. Toto bol prípad iný, ktorý sa dotýkal dokazovania korupcie spätne, čo je asi najnáročnejší spôsob tzv. Starej korupcie alebo retrokorupcie, ktorá bola spáchaná historicky, aj keď s krátkým časovým odstupom. Výhodou práve v tomto prípade, lebo každý prípad je individuálny, bolo to, že sa nám podarilo zabezpečiť svedecké výpovede, a to priame aj nepriame, ktoré boli postačujúce z pohľadu vyšetrovateľa na to, aby uvedené osoby obvinilo. To znamená, niekto zrejme mal informácie o tom, ako potom tie peniaze využili alebo čo s nimi robili. Nechcem byť teda príliš ísť do detailu, nakoľko samozrejme ten prípad pôjde ešte ďalším justičným procesom. Majú tie dva prípady, ten prvý, o ktorom sme hovorili z vysokej školy, a tento spoločné aspoň to, že pokiaľ teda ide o človeka, ktorý je zvnútra, ktorý sa má naopak starať o to, aby všetko bolo v poriadku a nie o to, aby sa nechal korumpovať, tak mu hrozí, tak ako v prípade toho učiteľa, tak aj týmto pracovníkom daňovej správy vyšší postih? Áno, v prípade pracovníkov daňového riaditeľstva tam bol súbeh trestných činov a to zneužite právomoci verejného činiteľa. Tie trestné sadzby sú tam ďaleko vyššie, aj ten postih je tam prísnejší. Čiže tým, že požívajú isté výhody aj z hľadiska či už príjmu alebo osobných hodnotení, tak potom aj sankcie viažúce sa práve na postih ich konania je v úvodzovkách vylepšený práve aj o takéto skutkové podstaty. No,
Najčastejšími, alebo aspoň najčastejšie komunikovanými prípadmi podvodov sú podvody na DPH. Už do dosť veľkej miery im zamedzil výkaz DPH, ktorý je povinný teraz, a finančná správa má tým pádom možnosť skontrolovať obidve strany toho finančného alebo iného obchodného vzťahu, kde teda je aj objednávka, aj realizácia, a nie je tam len deklarácia, že teda niekto niečo predal a v istej miere si uplatňuje práve DPH. No ale ministerstvo financií teraz prichádza s návrhom zverejňovať všetky vratky DPH presahujúce istú finančnú hranicu. Myslím, že je to 50 alebo 60 tisíc eur. Môže toto opatrenie úplne eliminovať podvody z DPH? Nepoznám presné znenie už s vami spomínaného návrhu zákona. Záleží takisto aj na procese v rámci čítaní v parlamente, akým spôsobom bude finálna podoba. Ale áno, je viac menej zrejme aj z príkladu z minulosti, že vplyv a pustenie verejnej kontroly, stransparentnenie procesov tak, aby boli dohľadateľné, jasné, pomáha tomu, že tie preventívne postihy, ktoré sú eventuálne, tá prevencia je najvýraznejšia práve v takýchto postupoch. To znamená prístup verejnosti k údajom, ktoré zaručujú ten minimálny štandard tej ochrany, či už z hľadiska daňových a osobných údajov. Ale vnímam to ako niečo, čo je pozitívne. No, otázkou je, čo na to povedia podnikatelia, ak sa budú zverejňovať takýmto spôsobom, možno aj čiastočne ich príjmy. Iste to pre tých, ktorí možno nepáchajú žiadnu trestnú činnosť, ale robia väčšie obraty, nebude veľmi príjemné. Koniec koncov tie informácie sa môžu dostať nielen verejnosti, ktorá chce kontrolovať, ale aj inej verejnosti, ktorá chce možno manipulovať. S týmto trocha súvisí aj tretí prípad, o ktorom sme informovali v našom predchádzajúcom príspevku. Zdá sa, že dvaja ľudia, ktorí nemali úplne čestné záujmy a čestné úmysly, zistili, že niekto má veľa peňazí, tak sa ho snažili vydierať. Hovorím to možno zjednodušene. Mohli by ste nám ten prípad detailnejšie opísať? Vy ste už naznačil, že tak ako zamýšľaný návrh zákona môže byť inšpiráciou pre niektorých, ktorí by si takto typovali osoby, ktoré majú vyššie príjmy, tak aj toto bol podobný prípad, kedy osoby syrskej národnosti, žijúce v Maďarsku, si našli takúto osobu, ktorú poznali z minulosti, vedeli asi o jej finančných možnostiach, a za účelom vylákania peňazí takýmto spôsobom vydierania, že v prípade, že nám nezaplatí 400 tisíc eur, zabezpečíme, že svedecké výpovede ťa budú usvedčovať z spáchania zločinu lúpeže. My sme túto informáciu obdržali krátko pred tým, ako malo dôjsť k samotnému stretnutiu a dozdaniu finančných prostriedkov. Čiže tak, ako som spomenul, na základe vysokej profesionality, promptnosti, rýchlosti, či už prokuratúry, ale operatívcov a vyšetrovateľov, došlo k tomu, že sme stačili spracovať všetky podklady potrebné na to, aby sa uvedená akcia zrealizovala a zabezpečila sa do podoby toho, že nedojde k zraneniu ani k majetkovej újme. Tak tomu bolo aj v tomto prípade, kedy sa podarilo zadržať páchateľov v Komárne, ktorí si prevzali 200 tisíc eur, a osobné motorové vozidlo Aston Martin, ktorý mal slúžiť ako zabezpeka na splatenie zvyšnej časti. Uvedená osoba je v súčasnosti väzobne stíhaná v Slovenskej republike. Je to vlastne osoba sprostredkovateľa a samotný ten objednávateľ a strojca toho plánu, ten je na neznámom mieste v Maďarsku rovnako obvinený. Čiže voči nemu podnikáme všetky právne kroky k tomu, aby sme ho vedeli zabezpečiť. Takže je to vydaný nejaký zatýkač a ten človek sa hľadá. Áno, je tam ale istá postupnosť krokov, ktoré nakoniec vedú k tomu, že je možné pristúpiť aj k podaniu takéhoto návrhu na vydanie európskeho zatýkacieho rozkazu. Tak nech ste v tom úspešný, pán riaditeľ. Veľmi pekne ďakujem za to, že ste si našli. Je to vzácna príležitosť môcť sa s vami rozprávať takto v priamom prenose. Dúfam, že to niekedy zopakujeme. Ďakujem pekne. Pekne. Príjemný večer.
Už zajtra by mala odletieť do vesmíru prvá slovenská družica SK Cube. Čo nesie na palube a aké experimenty ju čakajú? Odpovedia Michaela Musilová a Jakub Kapuš zo Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity. Vítajte. Dobrý večer. Dobrý večer. Moja prvá otázka. Prečo slovenská družica letí z Indie? Tože prvá odpoveď je možno taká, že Slovensko nemá vlastnú raketu, takže museli sme si zaplatiť alebo zohnať inú raketu, ktorá nám našu družicu vyniesie do vesmíru. A pôvodne mala naša družica štartovať na americkej rakete Falcon 9 z americkej Kalifornie, ale bohužiaľ kvôli problémom, ktoré táto raketa mala, tak sa ten štart v podstate rok a pol odkladal, čiže sme rok a pol čakali na štart. Až nakoniec sme radšej zvolili teda inú cestu a vybrali sme tento indický nosič, ktorý už štartuje zajtra ráno. A to je také jednoduché, presedlať z americkej rakety na indickú? Nie, to je dosť komplikovaný proces a vlastne ani tam nešlo moc o náš výber. Skôr asi my sme fungovali cez jednu spoločnosť holandskú, ktorá nám to celé sprostredkovala, ktorá sa fungovala potom s ďalšou, ktorá už komunikovala priamo tými nosičmi a podobne. A vlastne oni nám to ponúkli tak, lebo aj museli nám teda niečo zohnať a stále sa to odkladalo a podobne. A vlastne keď už to vyzeralo, že sa to nebude odložiť až na 2018, tak vlastne prišli s tým, že či teda my by sme prijali tú ponuku istou indickou raketou. No a tá tento rok mala veľmi spoľahlivé lety, dokonca jeden, čo mala začiatkom roka, nejakých, čo to bolo 104 satelitov sa podarilo vypustiť. Takže vyzeralo, že majú celkom dobrý ako track record, ako rekord týchto štartov a vypustení. A tak sme si povedali, že dobre, tak skúsme to, ale nie je to teda jednoduchý proces. Tá byrokratická časť bola obrovská, sa museli všetky vlastne dokumentácie tak znovu prezentovať s tým indickým autoritám, oni to museli schváliť, ešte všaké právnické záležitosti a podobne, takže preto sa to aj naťahovalo niekoľko mesiacov, ale viac menej takto pred mesiacom nám potvrdili, že už by to všetko malo ísť. A teda až tento týždeň sa dozvedeli, že to bude zajtra naisto. Teda dúfajme. Aký je plán, aký je program, ako bude ten štart vyzerať? Takže zajtra my aj organizujeme také živé sledovanie tohto štartu tu v Bratislave. Stretneme sa o 5. ráno, 5.30 začína živý prenos z miesta štartu, ktorý bude priamo poskytovať Indická vesmírna agentúra. Takže kľudne aj každý bude môcť z domu tento štart sledovať. No a 5.59 nášho času je aktuálne plánovaný štart. Čiže to je ten moment, kedy sa zažehnú motory, ale až kým raketa nebude vo vzduchu, tak vždycky hovorím, že ešte nič nie je isté, lebo koľkokrát sa naozaj stane, že pár sekúnd pred tým zážehom ten štart sa preruší. Pretože či už to môže byť počasie, alebo nejaká technická závada, alebo nejaký jeden z mnoha tisícok senzorov vykáže nejaký zlý údaj a to všetko môže odložiť ten štart, takže až naozaj, kým nebude vo vzduchu, to nebude isté. Ale ak pôjde všetko dobre a 5.59 odletí z tejto štartovacej rampy, tak približne po 17 až 23 minútach od štartu bude naša družica oddelená od toho nosného stupňa a zostane samostatne obiehať okolo Zeme. Čiže najneskôr 23 minút od štartu už naša družica bude krúžiť vo vesmíre. Ako vlastne toto funguje? Tá slovenská družica nie je jediná, ktorá je na tej nosnej rakete. Tam je viacero, áno? Ja dokopy tuším 31 satelitov s tým, že je tam jeden taký ten hlavný a potom množstvo takýchto menších, lebo vlastne tá naša približne len takáto veľká. A ešte k tomu aj tie menšie sú v takých rôznych kontajneroch pokope zložené, ktoré tiež majú určitú postupnosť, kedy sa to tam vypúšťa, takže my aj nevieme teda v akom poradí zatiaľ vypustia tú našu družicu a si robíme stranu, že tam na tej rakete je aj český satelit. Je taká mini konkurencia, že neviem, možno vypustia ich prv náš. Vôbec to až zajtra sa všetky takéto detaily dozvieme. Tak snáď to dopadne dobre. A keď teda tá raketa odštartuje, družica opustí teda tú schránku, kde sú tie ďalšie družice. Čo bude nasledovať potom? Ona je teraz vypnutá, zapnutá, alebo sa aktivuje potom? Ona počas vlastne od tej doby, kedy my sme ju odovzdali, tak bola celý čas vypnutá. Vlastne naši holandskí partneri ju priviezli do Indie, tam ju naintegrovali na tú raketu, čiže celý tento čas tá družica je vo vypnutom stave a aktivuje sa momentom vlastne vypustenia z tej letovej schránky, z toho letového kontajneru. Vtedy sa vlastne spustí operačný systém, zobudí sa, začne analyzovať, či je všetko v poriadku, začnú sa nabíjať palubné akumulátory, batérie pomocou solárnych panelov, ktoré táto družica má na sebe.
No a po 30 minútach od oddelenia od nosného stupňa rakety družica otvorí svoje antény a vtedy začne posielať prvé signály smerom na Zem. A potom budeme ešte musieť čakať, kým vlastne tú Zem obkrúži a dostane sa nad naše územie, kde máme už pripravené anténne systémy, ktorými budeme sa snažiť zachytiť tieto prvé signály a teda komunikovať s ňou. Ja som sa dočítal, že táto družica SK-Cube je nanosatelitom. To čo znamená? Tak ja možno uvediem o tom, ako ma môže doplniť. Tam vlastne teraz sa používa takýto vyslovene štandard v tom vesmírnom sektore, kde sú tieto tzv. Nanosatelity, to je ako kvázi najmenší druh satelitu, ale už medzi tým sa vyvinuli ešte menšie, ale povedzme pred niekoľkými rokmi, keď sme začali tento projekt, tak to bolo taký ten najmenší štandard. No a taká jedna typická kocka má 10x10x10 cm, takáto veľká, môžu byť toto akože také jednoučkové sa to nazýva, a môžu byť napríklad trojúčkové, sa takéto kocky poskladajú kvázi tri pokope, takže skôr inú formu to má. Ale to je veľmi užitočné na to, že vlastne organizácie, ľudia po celom svete to proste môžu podľa tieto nejaké normy postaviť a potom sa to môže takto poskladať od kontajnerov. Takže to univerzálny štandard, tak sa o to potom ľahšie vlastne vypúšťajú do vesmíru. Neviem, chceš ako niečo vlastne dopovedať? Tento štandard CubeSat je relatívne mladý, ale ukázalo sa, že je veľmi perspektívny a že výrazným spôsobom uľahčil a hlavne zlacnil prístup do vesmíru. Takže vďaka tomu vlastne ten projekt, tie prostriedky, ktoré potrebujeme, tak sú o mnoho nižšie, ako keby to bola nejaká iná družica. Keby to bola nejaká neštandardná družica s nejakými neštandardnými rozmermi, tak by bol aj veľký problém to, čo sme napríklad my spravili, že sme prešli z jednej rakety ako keby na druhu. Tým, že je to štandardizované, že sú tie kontajnery pripravené presne na takéto veľkosti, tak vlastne je to o mnoho jednoduchšie zobrať ten satelit a umiestniť ho inde. Keby tá naša družica bola nejaká neštandardná, by sa musela upravovať tá raketa a to by boli nepredstaviteľné prostriedky naviac. Takže tento CubeSat štandard nám umožňuje skúmať vesmír o mnoho jednoduchšie ako predtým. Ja možno ešte doplním, že čo je na tom tiež užitočné, že vlastne teraz, keď sa vyvíjajú tie technológie rôzne do satelitov, tak už sa môžu tiež takto štandardizovanie, že určitý typ senzorov vieme, že pasujú do takýchto druhov satelitov a tým pádom aj ten komerčný sektor vesmírny sa zjednodušil, povedzme, ale vlastne tak tiež sa znížili ceny a aj vlastne my tie rôzne technológie, ktoré sme vyvinuli do toho satelitu, niektoré sú veľmi unikátne, zaujímavé aj pre zahraničné trhy, takže ich vlastne môžeme kvázi predávať iným, ktorí to môžu zase do svojich satelitov dať. Takže taká univerzálnosť na tom je asi jedna z tých najlepších výhod. Tá kocka je malá, spomínali ste 10x10x10 cm. Predpokladám ale, že nabitá technológia. Áno, je to tak. A vlastne vnútri tej družici, a možno ste to aj videli na nejakých obrázkoch, tak je tam strašne veľa systémov, ktoré sme všetky vyvinuli, navrhli, vyrobili, otestovali my tu na Slovensku. Čiže je tam palubný počítač, ktorý riadi všetky procesy v tej družici. Je tam zdroj napájania, batérie, je tam množstvo, naozaj veľké množstvo senzorov. Je tam samozrejme komunikačný systém, antény, kamera, experiment. Čiže je to naozaj nabité technológiami, ako hovoríte. A čo bude táto družica skúmať? Mhm. Tak ja možno poviem, tak najprv by som chcela všeobecne uviesť, že tá družica, úplne možno prvotný cieľ nebol, že nejaký vedecký experiment, ale skôr sme chceli spopularizovať vesmír tu na Slovensku, ukázať, že na Slovensku máme potenciál vôbec robiť takéto vesmírne technológie, ale inšpirovať mladých ľudí, aby sa zaujímali o tieto vedecko-technické smery a zapojiť ich priamo do toho, lebo vlastne ten projekt bol hlavne taký najprv mládežnícky projekt plný študentov, amatérov, až potom neskôr postupne prišli firmy, univerzity a ďalšie organizácie. Takže to bol taký povedzme prvotný cieľ, ktorý dúfame sa nám celkom podarilo, vzhľadom na to, že koľko momentálne je ľudí, hlavne mladých, zapojení do tohto projektu a vidíme, koľko ďalších sa k tomu hlási, že do budúcna chcú nejako na tým spolupracovať. Druhý bol teda vyvinúť vôbec tieto technológie, lebo sme museli ísť úplne z ničoho. Všetko sme si to museli naštudovať, kolegovia sa museli vytrénovať, vôbec v tom fungovať. To sú veľmi náročné veci, proste vyvinúť technológie a materiály, ktoré vydržia tie nepríjemné podmienky, ktoré sú vo vesmíre. A to preto to aj toľko rokov trvalo, lebo niekedy niečo vyvinuli a potom zistili, že to nie je úplne na ten štandard, ktorý treba, tak museli znovu a podobne získať tieto skúsenosti, no ale popri tom vlastne vyvinuli unikátne technológie, ako som spomínala, ktoré sú vlastne zaujímavé aj pre zahraničné ich partnerov, firmy. No a tretím takým cieľom bolo, že aj by sme teda chceli nejaký prínos, aby mal vedecký, takže postupne sme vyvinuli spolupráci niekoľkými
vecami, aj vedecký experiment, ktorý má, ktorý teda budeme veľmi radi, keď bude fungovať. A to by som povedala možno taká čerešnička toho celého projektu. A napríklad jedna z pekných vecí, že práve tento vedecký experiment nás dokázal spojiť napríklad s Českou akadémiou vied, kde teraz spolupracujeme na tejto vedeckej stránke. A aké dáta teda ten satelit bude posielať späť na Zem? Bude ich posielať obrovské množstvo, som tak počítal, tak skoro tak bude ich niekoľko stoviek, skoro 300 rôznych údajov. Čiže budú to informácie o tom, ako sa ten satelit vôbec vo vesmíre správa, aké sú tam teploty, ako rotuje, či sa nabíjajú správne palubné akumulátory. Jednoducho strašne veľa takýchto inžinierských dát, ktoré sú pre nás tie najzaujímavejšie a ktoré nám povedia o tom, čo sa s tým satelitom deje. No a my budeme vedieť potom posielať na satelit aj príkazy, v prípade, že by bolo treba nejak zasiahnuť, niečo vypnúť, zapnúť, zmeniť natočenie toho satelitu a podobne. No a plus tam budú data z palubných experimentov. Jeden už Miška spomenula, to je ten nízkofrekvenčný príjimač, ale budeme tam mať aj kameru, ktorou budeme fotiť Zem a chceme teda odfotiť Slovensko našou vlastnou družicou z vesmíru. To je jeden z takých tých popularizačných cieľov. A budeme tam mať napríklad rôzne experimenty týkajúce sa vysokorýchlostného rádiového prenosu. Budeme študovať, ako to kozmické žiarenie radiácia, ktorá je vo vesmíre, vlastne poškodzuje alebo ničí tie súčiastky, ktoré sú vnútri. To nás veľmi zaujíma, pretože plánujeme aj podobné projekty do budúcna, takže chceme vedieť, že koľko tie naše technológie naozaj vydržia. Takže to sú také experimenty, ktorým sa chceme venovať. Tá družica má batérie, solárne panely. Akým spôsobom je napájaná a ako dlho asi predpokladáte, že bude krúžiť a bude fungovať v tom vesmíre? Tak má aj. Môžem ja v skratke, môžeš doplniť. Vlastne má solárne panely, cez ktoré sa kvázi nabíja, keď je vystavená na slnku a potom na seba baterky, kde sa toto uloží, že keď potom asi nemá prístup k slnku, tak vie s tým fungovať. Odhaduje sa teda teoreticky v orbite až 5 rokov by mohla byť, ale máme obavy, že čisto z toho technického hľadiska asi vydrží len také 2 roky, kým žiarenie a rôzne tie podmienky tú družicu nezničia, ale ona vlastne potom po tých približne 5 rokov zhorí v atmosfére, takže nezostane len tam lietať ako nejaké to vesmírne tie smeti, čo tam sú momentálne s tým problémy. A preto je vlastne opäť výhoda týchto nanosatelitov, že sú vyslovene robení tak, že zmiznú, aby teda nemali nechať nejakú tam špinu vo vesmíre. Jakub, vy ste mi pred vysielaním spomínali, že tam je dosť problém s tým, že keď je tá družica vystavená slnečnému žiareniu a potom zase, keď je v tieni Zeme. Tak to súvisí s tými drsnými kozmickými podmienkami, ktoré spomínala Michaela, pretože keď je družica vo vesmíre, tak je vo vákuu, čo je prvý problém, pretože vlastne nefunguje tam klasické chladenie vzduchom, ako ho tu poznáme. Máme v počítačoch jednoducho ventilátory, tam to nefunguje, takže na to musíme mysliť už pri návrhu. Keď na tú družicu svieti slnko, tak sa môže zohriať aj ten povrch na niekoľko desiatok stupňov Celzia. Naopak, keď je v tieni, tak sa zase môže výrazne ochladiť. Už spomínané kozmické žiarenie, radiácia ju takisto ničí. Takže to prostredie je veľmi, veľmi nehostinné a tú družicu bolo treba na toto pripraviť a museli sme robiť širokú sériu testov, ktoré sa musia robiť, ktoré sú aj predpísané ešte predtým, než nám vôbec povolia ju dať na vrch tejto rakety, aby sme dokázali, že všetko toto prežijeme. A okrem tých podmienok, ktoré sú vo vesmíre, tak prvý ten krok je ten, že musíme prežiť štart na rakete, lebo raketa sama o sebe pri tom štarte si viete predstaviť tie raketové motory, ako to vibruje. A keby tam dáte mobil, a ja som tie testy videl, a garantujem vám, že keby tam dáte svoj mobil, tak z neho veľa nezostane, tak by sa rozsypal na súčiastky, takže na toto tiež treba myslieť a tiež to treba testovať pred štartom. Takže nie len vesmír, ale aj tá samotná cesta do vesmíru je veľmi drsná. Ja by som sa ešte vrátil možno k tomu zachytávaniu tých signálov. Ono to bude prebiehať pomocou rádiových vln. No, nemá Wi-Fi, tá družica. Tak Wi-Fi v podstate tiež rádiové vlny. Má na sebe palubný vysielač. Budeme pracovať v radiomaterských frekvenciách na frekvencii 437,1 MHz, takže ona bude normálne na tejto frekvencii vysielať dátové pakety, ale aj morzeovku. Takže aj záujemcovia môžu ísť von z anténou. Keď družica bude vlastne prelietať zrovna ponad nás, tak ju môžu aj počúvať. A ten, kto pozná morzeovku, alebo dnes sa to už dá jednoducho vygoogliť, tak bude môcť vlastne dekodovať alebo počuť aj tie základné informácie, v akom stave je družica vlastne uchom. Takže aj takáto možnosť tam je. Michaela, samozrejme nikto nechce, aby sa tento projekt nepodaril, ale čo keď naozaj niečo sa stane na indickej rakete, bude aj ten neúspech istou formou úspechu?
Tak, no, ja povedala som, že by to bol forma úspechu, ale skôr treba sa pozerať na ten projekt v celku, čo všetko vlastne sme dosiahli doteraz. Takže toto by samozrejme bolo úplne úžasné, keby sa to podarilo, ale vlastne napríklad máme naplánovaných niekoľko projektov použitím družice neskôr, teda keď snáď bude všetko v poriadku a bude fungovať, ale musíme byť samozrejme pripravení, že by sa niečo zle mohlo stať, ale to chcem zdôrazniť, že už doteraz sa nám podarilo napríklad niekoľko študentských projektov na to nadviazať, už vlastne veľa ľudí si napríklad spravili doktoráty alebo tak spojených s týmto projektom. Vďaka projektu Prvé slovenské družice sme nadviazali niekoľko medzinárodných spoluprác, lebo práve sa im veľmi páčili tie technológie, experimenty, čo máme v družici. Založili sme inkubátory tu na Slovensku, kde sa môžu študenti zapájať do našich technológií. A že už sme proste veľa toho teraz dosiahli a s tým som veľmi šťastný a všetky tieto projekty majú svoju budúcnosť, takže keby aj úplne, že v tom najhoršom prípade to zlyhalo ten samotný štart, alebo by sa neozvala družica, alebo sa jej niečo tam poškodilo, tak už aj tak máme úspech za sebou a toto by bola taká skôr čerešnička, ale samozrejme aj to by bolo úžasné. No a potom vlastne napríklad som chcela spomenúť s tými dátami, čo sme sa bavili, že my chceme tieto dáta, aby boli verejne prístupné a pracujeme s niekoľkými organizáciami, aby sme ich spravili možno nejaké zaujímavé, že to budú môcť aj verejnosť používať alebo študenti pre vlastné nejaké bakalárske alebo iné univerzitné projekty. Ešte by bolo úplne ešte najlepšie, keby to mohlo takto v nich žiť ďalej. Tak, áno. Pardon. Som chcel len doplniť Michailu, že tie hlavné ciele a tie dôvody, prečo sme rozhodli sa tento projekt robiť, tak ako Michaela povedala, už boli naplnené, čiže v podstate ten štart je taká čerešnička a tie operácie potom pre nás, ale samozrejme po tých rokoch a po tých všetkých problémoch, s ktorými sme si museli prejsť, sme boli veľmi, veľmi smutní, to je isté, ale keď sa z toho potom vyspíme, tak vlastne ten projekt je úspechom už teraz. Máte potom aj nejaké plány do budúcnosti? Tiež už Miška niečo naznačila, tak práve aj vďaka tomu, čo sme dokázali, tak si to všimli aj v zahraničí, že čo vieme, tak rozvíjame už rôzne medzinárodné spolupráce. Napríklad Michaela bola prednedávnom, sme podpísali memorandum s Izraelskou univerzitou Technion práve o spolupráci na takýchto nanosatelitoch. Nedávno bola na Tajvane, kde tiež veľmi chválili tieto technológie a chcú s nami spolupracovať na podobných projektoch do budúcna. Takisto spolupracujeme napríklad s Maďarmi, s Holandianmi a tak ďalej, ktorí sa s firmami a s výskumnými ústavmi, ktoré sa venujú týmto CubeSatom. Takže myslím si, že tento projekt, už bez ohľadu na to, ako to dopadne, ale nechcem malovať čarta na stenu, tak je to základ, na ktorom vieme stavať ďalej. A teda aj keby, povedzme, sa to nepodarilo, tak tieto projekty tak či tak budú pokračovať ďalej, či už s tými Izraelcami, Tajvancami a tak ďalej, lebo tie nie sú vyslovene len na základe toho, čo je momentálne v družici, ale skôr na základe toho know-how, tých znalostí, ktoré sme vlastne vďaka projektu družice teraz získali. No a potom ešte by som spomenula tie slovenské rôzne projekty a tie inkubátory a tak, v tom určite chceme tiež naďalej pokračovať. Tak buďme optimisti a verme, že všetko dobre dopadne. Veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Vám, televízni diváci, želám ešte pekný večer a dovidenia. Relácia Téma nie je na konci.